Na tlačovom briefingu poslankyň za hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti Eriky Jurinovej, Anny Verešovej, Soni Gaborčákovej a poslanca Igora Matoviča. Témou každé dieťa od 3 rokov musí mať nárok na miesto v škôlke. Nech sa páči, Erika Jurinová. Ďakujem veľmi pekne a vítame vás na dnešnom krátkom briefingu, kde by sme vás chceli oboznámiť s našou predstavou a veríme, že raz sa to stane aj skutočnosťou, akým spôsobom by štát mohol riešiť starostlivosť o deti nielen do 3 rokov, ale aj od 3 rokov. Cítime, že dnešný stav je práve pre deti od 3 rokov do 6 rokov a hlavne pre ich matky alebo rodiny opatrujúce veľmi diskriminačný. Vieme, že existuje príspevok na starostlivosť o deti, ktorý chráni a finančne pomáha rodinám, ktoré majú deti do 3 rokov. A tu sa nám zdá, že štát robí dosť málo pre ďalšiu skupinu detí, ale aj ich rodičov, ktorí pracujú a chcú pracovať a robiť dobrá pre spoločnosť. Práve v tom, že tam neexistuje žiaden ani stimul alebo prostriedok, ktoré by viac rodiny s takýmito deťmi podporil. Preto navrhujeme, aby príspevok na starostlivosť o dieťa bolo možné čerpať až do 6 rokov veku dieťaťa. Myslíme si, že je to oveľa spravodlivejší systém a najmä keď si pomyslíme, že tento príspevok ide 100% z európskych peňazí, tak dávame vláde takú možnosť, aby sa snažil vyrokovať, aby takto mohol ochraňovať aj práve deti do 6 rokov. Ak si pomyslíme, že deti alebo matky, deti do 3 rokov dostávajú rodičovský príspevok. Majú možnosť, ak chcú pracovať, majú možnosť poberať príspevok na starostlivosť o dieťa. Ak sa potom matka rozhodne ísť do práce, vieme, že zamestnávateľ jej drží pracovné miesto, vo veľa prípadoch sa stáva, že dnes to miesto vo škôlke matka nevie získať. A to znamená, automaticky jej padne držanie miesto v práci, stráca prácu a vlastne rodina sa dostáva aj do stavu hmotnej núdze, nieraz. Preto je to taký spôsob, ako zabezpečiť, aby aj deti a rodičia, v menších dedinách, ale aj vo veľkých mestách mali lepší prístup k tejto službe. Skrátka, ak nedostane vo svojej obci, v samospráve, kde žije, miesto v škôlke, ktoré vieme, že je lacnejšie, keďže je samosprávou vytvorené, musí hľadať náhradu v súkromných škôlkach. Tunák je veľmi nebezpečné alebo veľmi zlé to, že práve tie súkromné škôlky sú oveľa drahšie. Takže je to taký možno aj istým spôsobom bič na samosprávy, aby sa snažili buď vytvárať tieto miesta v škôlke, a na druhej strane, ak vieme, že demografia postupuje tak, že od roku 2017 nám znova bude tých detičiek ubúdať, aby aspoň mali šancu získať príspevok, ktorými to miesto v súkromnej škôlke budú vedieť uplatiť. Je to veľmi dobrý nástroj aj na samosprávy, ale najmä pre naše deti, ktoré si zaslúžia rovnaké podmienky. Ďakujem za slovo, dobrý deň. Podľa Ústavu informácií a prognoz školstva by rastová fáza v materských školách mala trvať do roku 2017. Výstavba napríklad kontajnerových škôl alebo nových budov je z tohto pohľadu do budúcnosti len málo efektívnym krokom a je pomerne finančne náročná. Práve vo veku od dovršenia 3 rokov po nástup do školy, kedy sa prestáva poskytovať príspevok na starostlivosť, existuje dopyt po alternatívnych formách starostlivosti. Napríklad v roku 2015 sa realizoval projekt Rodinná práca a podmienkou projektu bolo, že pracovné miesta budú obsadené osobami na rodičovskej dovolenke alebo matkou s dieťaťom do veku 6 rokov. Cieľom projektu bolo vlastne zosúladiť rodinný a pracovný život podporou tzv. Kutikov dočasnej starostlivosti. Vzniklo ich 33 a využilo ich 90 zamestnávateľov. Všetci prevádzkovateľia týchto kutikov sa vyslovili, že majú záujem na pokračovaní týchto kútikov detských, pričom až 2/3 by potrebovali finančnú podporu. A pre nich to bolo aj také rozhodujúce, prečo ďalej pokračovať. Práve na takéto alternatívy k štandardným formám starostlivosti by sa mohol využiť náš návrh zákona, ktorý by vo výške 280 € mesačne poskytol na starostlivosť o deti staršie ako 3 roky. Dobrý deň. Nechápem,
Ako je možné, že v našej krajine dokážeme diskriminovať aj nejakú skupinu ľudí v homogénnej skupine ľudí? Týka sa to práve aj detí do 6 rokov. Totižto, politika zosúladenia rodiny a práce sa venuje najviac rodičom alebo deťom do 3 rokov veku. Ako keby úplne zabudli na deti od 3 do 6 rokov. Pritom od našich voličov, od našich občanov počúvame od rodičov malých detí, že najväčší problém na Slovensku majú rodičia, keď im skončí rodičovský príspevok, keď dosiahne dieťa 3 roky a nedostanú miesto v škôlke. Zvlášť jednak chýbajú miesta v škôlkach, ale zvlášť je to aj vtedy, keď matka má nastúpiť do práce napríklad v novembri alebo vo februári, ale škôlka jej už nezoberie dieťa do starostlivosti, povie, že odpíšu jej, že až od septembra školského roku. Pol roka vákuum. Tieto deti nie sú našimi deťmi, tieto deti nepotrebujú žiadny príspevok, títo rodičia nepotrebujú žiadny príspevok, keď idú do práce. A najviac ma zarazilo, že my v podstate aj na základe barcelonských cieľov máme povinnosť ako členský štát podporovať zariadenia starostlivosti aj od 3 rokov veku dieťaťa do 6 rokov. Ale u nás ide 30 miliónov eur z Európskeho sociálneho fondu prostredníctvom operačného programu Ľudské zdroje na národný projekt príspevok na starostlivosť o dieťa iba o deti do 3 rokov veku. Chápem to ako totálnu diskrimináciu a hlavne nepodporu rodičov. Chcem ešte povedať, že napríklad jasle a formálne služby starostlivosti do 3 rokov veku dieťaťa nepovažujú naozaj krajiny za to najlepšie, čo môže byť pre deti. Práve naopak napríklad Francúzsko, Rakúsko, Estónsko, a zaujalo ma hlavne to Rakúsko a Francúzsko, že za pozitívne považujú starostlivosť v inštitúciách, zvlášť pre väčšie deti, zvlášť od 3 rokov do 6 rokov. Je teda najvyšší čas, aby sme Európsky sociálny fond, finančné prostriedky v takejto výške 30 miliónov eur, aby sme investovali a pomohli takto aj mladým rodičom, ktorí chcú ísť do práce po 3 rokoch veku dieťaťa. A ešte jedno je zaujímavé, a vyplýva to z tohoto dokumentu, správa Komisie Európskeho parlamentu, že všetky tieto nástroje, aj nástroj starostlivosti pre podpora starostlivosti do 3 rokov, aj od 3 rokov do 6 rokov, naozaj sú potrebné a hlavne, že dostupnosť takýchto služieb napomáha aj demografickému vývoju. Vyplýva to z takejto správy. Takže preto sa snažíme a preto sme prišli s týmto návrhom, aby bola podporená starostlivosť o deti v škôlkach aj pre deti od 3 rokov do 6 rokov, pre našich mladých rodičov. Ďakujem. Dovolte mi ešte pár slov. A teda na začiatok by som chcel poďakovať mojim kolegyňam Jurinovej, Verešovej, Gaborčákovej z takej našej prorodinej úderky z nášho poslaneckého klubu. A tento návrh predkladáme aj preto, lebo je v súlade so zdravým rozumom, ale aj preto, lebo pred voľbami sme slúbili ľuďom v našom dokumente Zmluva so Slovenskom, kde sme zvýraznili 23 riešení z tých 500 riešení, ktoré máme v programe ako medzi naše prioritné. A tento návrh je druhý v poradí. A doslova teda tam sme slúbili miesto v škôlke pre každé dieťa. Samozrejme, sme opoziční poslanci. Môžeme navrhovať a navrhujeme aj týmto spôsobom vláde spôsob, ako riešiť problém približne 9,5 až 10 tisíc rodín. Lebo tento problém sa ročne týka približne tých 10 tisíc rodín, ktoré nezískajú miesto v škôlke. Dnes je doslova dehonestujúce, keď dehonestujeme matky, alebo teda mladých rodičov, ktorí musia buď si ísť vystať nejakú dvojdňovú radu pred škôlku, alebo dávať úplatok, alebo akýmkoľvek známosťami získavať miesto pre škôlku pre svoje dieťa. A keď sa im to nepodarí, alebo jednoducho niekto z princípu odmietne si vybavovať nejakú protekciu, alebo z princípu odmietne dať úplatok za to miesto, alebo dedina z vysoká kašle, alebo mesto z vysoká kašle na mladé rodiny s deťmi, tak v tom prípade ten človek, alebo tá mladá rodina je na holičkách. A títo ľudia zrazu nemajú miesto pre svoje deti v škôlke a iní majú.
A my sa pýtame, v čom je to spravodlivé. Že približne 80% detí sa do škôlky dostane a dostanú v podstate štátom dotované miesto v škôlke a tých 20% mladých rodín to miesto nedostane. A preto my navrhujeme, aby obec bola povinná dať to miesto v škôlke a keď nie, tak ako odškodné bude mesačne vyplácať dávku vo výške vlastne 280 eur ako príspevok na starostlivosť. A takýmto spôsobom, ako povedala Erika Jurinová, prinútiť to mesto alebo tú obec, aby sa starala, aby vytvárala prorodinné prostredie, prorodinné mesto, prorodinnú obec. Lebo keď to nebudeme robiť, tak do tej priepaste spoločne všetci padneme. A nezachráni nás ani to, že možno väčšina v tejto miestnosti máme svoje deti a možno niektorí sme si splnili takú svoju nejakú kvótu, že 2. Ale bohužiaľ, na Slovensku sa nám rodí, sme asi tretí od konca v rámci celej Európskej únie, že sa nám rodí najmenej detí. A nie teraz posledné roky, ale počas vlády práve tých troch strán, ktoré nám tu dnes vládnu. Či už to je Béla Bugár so svojím SMK, alebo Most Híd, alebo SNS, alebo Smer, posledných 25 rokov v rôznych kombináciách nám vládli. A čuduj sa svete, práve tých 25 rokov posledných sa nám rodí približne 50-60 tisíc detí ročne, čo je dramaticky menej, ako by sme potrebovali. A toto už kolegyne spomenuli, že rúčime sa vlastne do demografickej krízy, ktorá bude, že stretnú sa nám 4 veľmi negatívne faktory. A jedno to, že budeme mať na krku obrovský štátny dlh, ktoré tieto 3 strany spôsobili. A už nám nebudú ochotní druhý požičiavať. Druhý problém veľký je to, že budeme mať rozpredaný štát, v ktorom štádiu sme už dnes. Jednoducho majetok, ktorý sme na začiatku vlády týchto troch strán pred 25 rokmi mali, dnes Slovensko nemá. Tretí veľký problém, že budú rozkradnuté eurofondy, lebo máme poslednú tranžu eurofondov z Európskej únie, peniaze, ktoré boli venované nám všetkým občanom Slovenskej republiky, na to, aby sme si Slovensko zveladili. Títo 3 strany ho použili iba na to, aby tie eurofondy venovali svojim známym, kamarátom a takýmto spôsobom okradli všetkých ostatných a svojich vlastných voličov. A najväčší problém, ktorý nás čaká, je to, že sa nám 25 rokov nerodia deti a tieto deti za 15, 20, 25 rokov majú robiť na naše dôchodky tých, ktorí tu dnes sedíme. A my ich ničím nenahradíme. Čiže naozaj toto je jeden z návrhov, ktorými chceme byť na poplach. Byť na poplach toho, že konečne by sme mali robiť, sa starať o mladé rodiny s deťmi a týmto deťom, nejakým aj rodičom, nejakým spôsobom výjsť v ústrety. Naozaj to je nemorálne zo strany štátu, keď v pohode dáme 8-12 miliónov eur, však bola doba kešu, nejakému podvodníkovi Baštrnákovi a to nás nezaujíma a tvárime sa, že však vlastne ani sa to nedá vyšetriť, lebo on to prepísal na nejakého bieleho koňa, ale rodiny tu necháme nemorálne žobroniť, prosiť o miesto v škôlke a keď ho nedostanú, tak ich matky strácajú miesta, lebo jednoducho zo zákonníka práce už zamestnávateľ nie je povinný ďalej držať miesto. Je ho povinný držať iba počas materskej dovolenky v úvodzovkách. Čiže my tie matky vlastne za to, že majú deti, trestáme. A preto sa potom nečudujme, že sa rúčime do demografického problému, keď za to, že sa rodina rozhodne mať dieťa, ju potrestáme, tú rodinu, či už teda je to dvojica, alebo to je osamotená matka, možno ešte horší príklad, potom logicky, že tie deti sa nám tu dlhé roky nerodia. Čiže toto je návrh, áno, na to, aby sme aj zvýšili pôrodnosť, lebo ľudia nebudú rodiť deti alebo matky do prostredia, v ktorom sa cítia ohrozené alebo cítili by ohrozené svoje vlastné deti. Ďakujem veľmi pekne. Ak môžem, Oravová teatri, pani Jurinová, vy keď ste spomínali vo svojom vstupe, že vyzývate vládu alebo očakávate od vlády, že vyrokuje takéto podmienky s Európskou úniou, dá sa teda predpokladať, že by to mal byť nejaký problém pre vládu? Viem, tento návrh sme už predkladali aj v minulom volebnom období a bolo to v čase, keď vláda prijímala financie na dobudovávanie škôlok. My sme im tento návrh predstavili a sme apelovali na nich, aby naozaj robili všetko preto, aby vyrokovali proste aj takúto výnimku pre Slovensko, aby ten príspevok, že sa nám to zdalo lepšie riešenie jednoznačne, ako budovať budovy, ktoré o pár rokov aj tak zostanú prázdne. A vtedy to ministerstvo reagovalo tak nejako, ale že proste oni urobili, čo mohli. No ja si stále myslím, že neurobili, čo mohli. Takže ja verím, že tá možnosť je. Aj teraz vieme, že na cesty znova kohézny fond priklepol Slovensku 17 miliard. Tak prečo? Možno, že len sa viacej snažiť. A ak si dobre spomínam, tak pri tom prvom príspevku do tých 3 rokov argumentovala vláda tým, že Bratislava je z toho vyňatá, čo sa týka týchto eurofondov. Ako by to bolo v tomto prípade do 6 rokov?
To je práve zaujímavé, že vláda vyrokovala 30 miliónov eur z Európskeho sociálneho fondu prostredníctvom operačného programu Ľudské zdroje na národný projekt. Teraz vám poviem celý názov. Príspevok na starostlivosť o dieťa vo viac rozvinutom regióne. Takto sa nazýval celý projekt. To ma veľmi zaujalo. V podstate naozaj to využívajú zvlášť tento príspevok rodiny, ktoré obidvaja teda pracujú a sú vo väčších mestách. Pritom ten dokument, ktorý som spomínala, správa Komisie Európskeho parlamentu, hovorí o tom, že je veľmi dôležité, aby sa do predprimárneho vzdelávania dostali aj deti zo znevýhodneného prostredia. A ja som presvedčená o tom, že práve keby podporovali deti od 3 rokov, príspevok, keby dostávali rodičia od 3 do 6 rokov, to je tá potreba u nás na Slovensku. To chcú matky, to chcú rodičia, otcovia a mami, ale som presvedčená, že vtedy by sa nám dostali do predprimárneho vzdelávania práve aj deti zo znevýhodneného prostredia. Takže obviňujem ministerstvo z toho, že nevyrokovalo milióny eur z Európskeho sociálneho fondu aj pre túto skupinu detí a mohlo, pretože som citovala práve barcelonské ciele, 90% detí malo byť do 2010. V škôlkach. Nechápem to, alebo možno rozumiem, neviem čomu všetkému, akými tlakom podľahli, alebo čo chceli dosiahnuť. A práve ešte ďalšia vec sa teraz deje, že na vybudovanie nových inštitúcií idú ďalšie milióny z fondov európskych. Pritom vieme, že aj tento problém, ktorý teraz máme, veľký počet záujemcov o deti o miesto v škôlke, nebude na veky. Dokonca v roku 2017 by sa mal začať znižovať. Ďakujem. Keď mi dovolíte, ono to je v podstate také, v tomto prípade také čisto slovenské. Keď vláda má dve možnosti sa teraz rozhodnúť. Dám priamo peniaze tým ukrivdeným rodinám, ktorým sa neušlo miesto v škôlkach, preto lebo sme ich predtým predali hocikomu, lebo bohužiaľ toto sa na Slovensku stalo. Aj v Bratislave 50 škôlok bolo predaných a dnes tam stoja činžiaky. A tie škôlky tu chýbajú. Čiže keď sa má vláda, ktorej súčasťou sú tieto tri strany, ktoré zodpovedajú za vývoj na Slovensku tých posledných 25 rokov rozhodnúť, dáme priamo týmto poškodeným rodinám po 280 eur a nech oni sa zariadia. Či dajú svoje dieťa do škôlky, alebo si objednajú opatrovateľku domov, alebo jednoducho, ako sa zariadia, to je na nich. Alebo ideme stavať škôlky a tam si dohodíme zákazku kamarádovi pri tej výstavbe škôlok, tak ľudia s takýmto DNA, ktorí nám vládnu, sa vždy rozhodnú radšej urobiť ten kšeft pri výstavbe škôlok, lebo tam sa niečo dá poslať bokom nejaká malá domovčia, ak sa to hovorí. V ich prípade dosť veľká. Keď to dáte priamo ľuďom, čo by teraz prišli za tou rodinou, za tou matkou, že viete čo, my sme vám zabezpečili príspevok z eurofondov 280 eur, 30% chcem nejako, posielajte mi na účet. To sa nedá. Jednoducho ľudí takto by nemohli okradnúť, tak radšej idú stavať škôlky, lebo tam sa ten biznis urobiť dá. A dnes, myslím, že minulý týždeň bola medializovaná správa, že NAKA práve takýto prípad výstavby škôlky niekde odhalila, že tam vlastne bola nejaká korupcia práve pri tom. Čiže áno, ideme stavať škôlky, lebo bude biznis, lebo rovno vieme, že dáme do toho 50 miliónov, 20 pôjde domov. Keď dáme ľuďom 50 miliónov, nič nepôjde domov. Pôjde to rodinám. Ešte nejaká otázka? Ak už nie sú otázky, tak ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa už o chvíľu. Ďakujem pekne.